Väčšina členských krajín Európskej únie dnes súhlasila s návrhom tzv. Ministerky zahraničných vecí Európskej únie Kaji Kallasovej, aby sa členské štáty Európskej únie zo svojich národných rozpočtov v čo najkratšom čase poskladali na finančnú pomoc Ukrajine vo výške 20 až 40 miliárd eur, ktoré sa majú použiť najmä na nákup delostreleckej techniky, munície či rakiet. Trvali sme na tom, že účasť na takejto zbierke musí byť dobrovoľná, inak by sme ju vetovali, pretože Slovensko nemôže nikto prinútiť, aby zo svojho rozpočtu na úkor iných domácich priorít vynaložilo 250 miliónov eur na nákup zbraní pre Ukrajinu. Samozrejme, že dobrovoľnosť iniciatívy využijeme a Ukrajine nepošleme ani cent z nášho rozpočtu na ich zbrane. My však nevieme zabrániť iným členským krajinám Európskej únie, aby Ukrajine takto na bilaterálnej a dobrovoľnej báze pomohli.